No počkaj, kúpiš ti cigarety. Ty tabak, ale ťa zabijem. Kurva, špina. Kurvená. Špinavá vyjebaná. Špina, cigánska vyjebaná. Špinavá. Kurva, svinia, kurvej. Špinavá. To tam je 5 dní ten čaj. Ty flandra najebaná, zocheliacka, kurva. Špinavá. Vyjebaná. Ale spí furt. Kurva. Špinavá. Spí furt. Spí. Svinia. Preba to, ona nevie, že osmiev má peniaze. Ona si myslí, a budem od rúda povyťávať. Oda, var do piču. Ty špina. Neexistuje, som ti povedal. Ty šľandra vyjebaná. Lebo má syna. A prejebe na cigareta, keď ma nemám čo nažrať. Tá kurva, kurviacka vyjebaná. Špinavá svinia. A cigáňu sa smeje. Tak to je just taká kurva. Špinavá. Just taká kurva. A vedela, že bude mať dovolenku. Ale kdeže? Všetko predrbať. Nestaraj sa, mi povie. Keď 200 chlebíkov spravila, polovicu vyjebali. Mi povie, nestaraj sa. I pľandra. Špinavá. 300 chlebíkov robila. Koláč. Nikto to nežral. Pol koláča vyjebala. Svinia vyjebaná. Olej, za 2 dní bol piči. Teraz sa nebudeš starať. Podaj ťa, jebe ja tvoju kurvu, špinavú. Ani sol není. Ani sol není. Jebe, kurva. Nič nemá. Ani sol není. Sol není. Sol. Sol, hlavne jedlo není sol. Do 8. 10 dní. Ty svinia. No teda, toto je kurva. No čak počkaj, jebe ja tvojho Boha. Ježiš, ona sol nemá doma. Ježiš, ty kurva vyjebaná. Ty špina! No teda, toto som sa ja dožil s touto kurvou. No aby volá, kto sol nemal byte. Ježiš Maria. Ty pľandra, kurvátka, čierna. Ty špina, nočak ti dobačuješ. Ty sa obesíš, ty kurva, sa obesíš. Ty sa obesíš. Ty sa obesíš, ak pes. Kurva, ale keď mi Šarinka dala 100 korún, hneď pane si ja dobrala. A tabak išla kúpiť. Nie, aby si išla sol kúpiť. Kurva. Žebráč, vyjebaná žebráčka, kurva. Toto čo on robí? A je to jedno, či do tora pôjde, aká má rodinu. Špina čierna najebaná. Kurvená cigánska vyjebaná. Ale tam nepôjde, lebo ho zabijem. No ja keď pohár ryby z neho zoberiem každý deň, ale...